Pri hádaní záhadných povolaní motám sa v kruhoch. Robia to dvaja ľudia na Slovensku. No áno, jeden robí kruhy, druhých skúma. Za tento raz každému je tak horúco, alebo iba ja mám andropauzu. Poriadne zapotia. Ste veľmi blízko. Len musíte ísť o stupeň, možno i dva vyššie. Nie, už nie, o stupeň, už aj takto je horúco. Slovenský muž zo showbiznisu. Áno, aj. Aj niečomu inému sa venuje. Ako showbiznisovaniu. Či sme sa až tak stretli viackrát, že až si tykáme. Áno. A teraz by bola hamba kamaráta neuhádnuť. Ty máš kamarátov nejaký? Sport show. Inkognito. Pondelok o 20.35 na Jojke.